ČSOB Leasingu pôsobím už 15 rokov. Začínal som ako obchodník a v obchode som vlastne aj zostal. Medzičasom som pôsobil na marketingu, mal som na starosti pobočku Bratislava, potom celý obchod. Neskôr ako člen predstavenstva som bol zodpovedný za časť obchodu. Okrem toho som rovnako aj konateľ ČSOB Leasing poistný maklér. Na tejto práci ma baví to, že je to práca s ľuďmi. Je to dlhodobé budovanie vzťahov so zákazníkmi a s našimi dodávateľmi a rovnako aj práca s mojimi členmi tímu. Na tej práci je zaujímavé to, že každý deň vyzerá inak. Potreby ľudí sa menia, naši zákazníci chcú od nás stále viac a my ako trhoví líderi im chceme čo najviac vyhovieť. Aby sa človek dopracoval na takú pozíciu, určite by mal byť cieľavedomý, určite by mal byť vytrvalý, mal by si sledovať dlhodobé ciele. V dnešnej dobe je veľmi dôležitá sociálna inteligencia alebo emocionálna inteligencia, aby človek sa dobre cítil vo vzťahoch s ľuďmi. Zamestnanci sú pre nás rovnako dôležití ako zákazníci. Je to pre nás najvyššia hodnota, ktorú dlhodobo budujeme. Máme rôzne programy, či už na manažment alebo na zamestnancov, ktoré sa uplatňujú denne v praxi na to, aby človek rástol spolu s firmou a aby sa individuálne ciele prepájali s firemnými. O toto nám ide, aby človek každé ráno prišiel rád do práce a s tou firmou rástol.